Juraj aj v zlých časoch pôsobil vždycky optimisticky a pozitívne. On bol taký ako veľmi svetlý, radostný, veselý človek, možno nejaký problém ukrýval, skôr by som povedala, ale mal vzťah k slovu, ako sme už dneska niekoľkokrát povedali. A v 91. roku, keď prišiel na školu, tak do svojej habilitačnej prednášky, ktorá sa volá Ako sa stať sebou samým, otáznik, v zátvorke pokus, tak veľmi, veľmi jasne vyjadril jednak svoj občiansky a jednak svoj umelecký postoj. Ty si tú prednášku počul, ty si tribún. Čiže namiesto Juraja nám teraz prečítaj tú Jurajovú habilitačnú prednášku, pretože je tam obsiahnuté všetko v kocke. Ja si pamätám jeho hlas dobre, ja si pamätám úplne, jak by to čítal, takže ja ho vidím, ale ja budem čítať úplne ináč. Ako sa stať sebou samým? Pokus. Každé zamyslenie sa nad sebou samým, dokonca trúfalosť dostať to na papier, nesie so sebou túžbu popísať veci, udalosti, postoje, čo najpriaznivejšie pre autora. Ja nie som výnimkou. Svoje kurikulum vitae sa pokúsim podať čo najplastickejšie, lebo sa odohráva na pozadí jednej nadutej a schematickej doby. Aj preto sa natíska táto potreba. Nemá však byť barlou k pochopeniu tvorby, či sofistickou všetečnosťou, ani krasorečnením, ba nebodaj pak kľúčom do 13. komnaty poznania. Osmeluje sa iba načrtnúť jeden subjektívny pôdorys jedného života. Nechce byť neskromná, i keď sumarizuje. Chce naliehať, aby sa zásadné pravdy vyslovovali holou vetou. I preto som si svoje tvorivé trápenie zhusťoval na maximum. Cítil som, že nikto to za mňa neurobí. A nič ma neospravedlní. Prídu ďalší a nebudú sa pýtať, ako vám bolo, nebudú ochkať, že ste nemohli, nebudú zohľadňovať, že sa nesmelo. Bude to, čo sa spravilo, iba to, čo prežilo, iba to. Nuž, pochádzam z rodiny, kde otcovia po viac generácií dedili stolársky ponk a každodennou drinou zaháňali fatamorgánu blahobytu. Vôňa pilín v otcovej dielni ma však od detstva naplňala spokojnosťou z cechovej príslušnosti k statočnej práci. I keď stredoškolské štúdium na gymnáziu bolo viac všeobecné ako odborné, nespochybnilo moju genetickú orientáciu na drevo. A tak druhý, vydarený pokus o prijatie na VŠVU, dáva predpoklad rozvíjať na patričnej úrovni celoživotnú túžbu po umeleckom čine. Štúdium ukončujem diplomovou prácou, ktorá dodnes stojí na hlavnom námestí môjho rodiska. Dozreli tak dialógy, ktoré v špeciálke profesora Kostku usmerňovali moje myslenie. Umocňovali istoty, naznačovali horizonty. Bolo toho dosť na štart do neznáma, ktoré sa volalo Slobodný umelec. Bez bytu, pracoviska, bez bytu, pracoviska a práce. Ročná vojenská služba síce oddialila naliahavosť týchto životných axióm, urýchlila však i potrebu radikálne skoncovať s formálnymi nánosmi profesionálneho školenia so stereotypom vyjadrovacieho tvaroslovia s obmedzením tém. Spôsobom, ako dosiahnuť takúto očistu, mi naznačovali metodológie nového realizmu Dada, Popartu. V neobmedzenom súčte ich odpadkových materiálov som s plebejskou istotou budoval svoju rodiacu sa tvaroslovnú sústavu. Aká to bola vtedy pre mňa sloboda? Aká úžasná estetika? Neobmedzená voľnosť,
závislá iba od momentálnej indispozície. Pretackala som si takto svoje prvé detské kroky vytvorenej identity. Chuť do hľadania i objavovania znásoboval aj občasný honorár za spoluprácu vo filme, televízii, divadle. Profesionálne školenie mi umožňovalo v rekordnom čase upatlať atlasov držiacich balkón, barokovú fontánu či abnormálnu zväčšeninu ľudovej rezby. Dôležité bolo neklesnúť pod úroveň. V kvalite aj v honorári. Nemienim však bedákať. Pritrafili sa i príležitosti, kde mohol prebehnúť dôstojný tvorivý zápas s architektúrou, priestorov či oblakmi. Tie šťastnejšie realizácie z betónu, kovu, kameňa či dreva znesú zhovievavý súd nad donkichotským šermom a komisiami. Na rôznych miestach Slovenska tak stretám úšklapky svojho vytvoreného programu. Aby som však nezdržiaval prozaickou sťou živobytia, obmedzím svoj výpočet pyrhových víťazstiev z monumentov na tie, ktoré mi osobitne prirastú k srdcu. Pomenujem ich názvami jednotlivých kapitol z knihy, ktorú skicujem už niekoľko rokov. Kniha sa bude volať Óda na konsolidačnú dekádu, alebo Ako som neprechádzal komisiami. Vyberám z nej niektoré kapitoly. Jahody či rúže? Podsta sviniam? Slávnosť na padláši? Bejsbol stredoslovákov? Na ceste je trpaslík? Jeleň či kôň? Brcho pre učiteľky? Branislava bez proletárov? A tak ďalej. Tieto názvy tlmočia autentické výroky kompetentných i neodborných rozhodcov mojich objednávok. Nakoľko sa moje výtvarné osamostatňovanie zhodou okolností kryje s občianským presitnutím, vrátim sa v časopriestore pár mesiacov pred 1968 rok. Vtedy totiž precitnúť z noci vojenčiny, otvoril som oči až moliac si dlane, vrábel sebe i svetu. Dobrý deň, dobrý deň. Vyhrňam si rukavy do užitnosti a myslím to úprimne. Pár mesiacov hektického pobehovania medzi mantinelmi vlastnej existencie, spoločenskej eufórie a tvorby bolo v auguste toho roku osudovo doplnené rozčarovaním, zúfalstvom. Nemal som odvahu predvídať, či na rok, 10 či viac. Prestal som si žmoliť dlane a na okraji kresby som si napísal, že zavreli nás, na prsty stúpili lakovaným podpätkom politiky. Iný, už vtedy klasik napísal, že doba oťarchávala. Nemýlil sa. Skutočne oťarchávala bahnom, klamstvom. Na ešte nepopísaný hárok svojho občanstva som začal škicovať opustené holubníky, na ružovo bodkované chlievy, premalované ploty, vypalené hniezda, nastoknuté hlavy, gilotínu. Zúročila sa mi predchádzajúca odpadkovaná metodológia i nepotrebná plebejská odvaha. Na veľkom vápne i v osobných súbojoch sa rozbehol dribbling, faulovanie, offside, systém. Amatérsky rimujúci výtvarný klasik to komentoval štvorverším. Nechcem byť už narcisom, budem radšej nérom. Podpalím si jararým narcisovým pérom. Hrozivosť nadchádzajúcej klímy mi nahovorala. S zubami, nechtami možnosť predvedenia svojej zúfalej výpovede verejnosti. Kamarátstvo mojich najbližších kolegov i technickými trikmi sa to darilo 3 roky. Ale cenzori, odobrujúci výstavy s ironicky zhoviavavým nadhľadom dávali mladičkovi šancu popaliť sa. A tušili správne. Stredali sa popáleniny i jazvy, stredali sa výkriky o pomoc. Jeden zhrnutý výkrik časti zeme. Pomoc!
Žalostné volanie sa nedostalo do želaných uší. Veď veľká hranatá idea zo žuly dokonalo zasláňala ideám na svet sa derúcim z mesa a kosti. Ideám, rodiacim sa za hluku prvomájových dýchoviek, častúšiek z revúcich aplionov, ideám iskiacich spod čakanov zväzackých brigád. Ideám čias, kedy sa od nás žiadalo robiť za dvoch, za troch, kedy sa nadšení i prácu sme dostali papierový diplom, či Gičovú medailičku. A zdá sa mi, že v tom čase sa mi prisnil zvláštny sen. Že po nociach hladím do snehu, prehŕňajúc sa v kockách mliečnej dráhy. Ak je obloha bez mráčika, poskakujem s jelenmi do kruhu, pospevujúci pieseň práce. Hľadiac na križovatku polov, memorujem epigónsky škrek. Do toho zaduní vulkán. Rozrejú sa poplašné klaxony a stádo sa mohutným odpichom zbavuje príťaživosti magnetického pola. Všetko živé vystiera utajené krídla a v tej hustote ohňa a sily sa jeho kontúry zvládajú v tóny ocele. Zaťahuje sa vektor obzoru, s hukotom vyráža prúd vody a hektolitrami kalu zaplavuje vyplienené záhrady, kde kontúry stromov zošíva elektrická pavučina. Znie z drozdov trielia hlodavce, oslepené megawatovou žiarou, praska rovník. Je búrka. A v roztrasených sklách svedomia strácam pamäť. Žiaľ, často sa mi vracia tento hrozný sen. A pri každom opakovaní si ako byť sebou samým, vrážam do všetko, čo bolo, čo je a bude. Vynorí sa múr obmedzení, hradba limít, zátaras v piesočnatej púšti. Obzvlášť teraz, keď už halapartníci režimu nemusia milostivo dvíhať železné závory do sveta. Napriek tomu sa nám zvyšok storočia chúli do dezilúzie, skepsy. A žiaľ, mravný imperatív práce nemilosrdne nahradzuje fatamorgána blahobytu i slobody. Zvláštne. Ten zlý sen sa mi vracia často. Juraj Melíš, akademický sochár.